Tak v tomto roku sa uskutočňuje už 9. ročník medzinárodnej súťaže špeciálnych policajných jednotiek. Ide o súťaž, kde si môžu vyskúšať a porovnať všetky bojové, strelecké a iné taktiky a postupy, ktoré využívajú práve tieto špeciálne jednotky. Môžu si súťažiace družstva porovnávať svoju taktiku a vymieňať skúsenosti. Možno môžeme povedať, že chceli by sme mať v budúcom roku ročník, kde pozveme aj družstva z iných krajín Európy, pretože celá táto súťaž vznikla ako súťaž V4. A tento priestor je jedinečný v tom, že simuluje veľmi reálne podmienky, ktoré môžu nastať v reálnom výkone služby. To znamená, sú tu využité staré budovy a priestory na vytvorenie poligónov a trenažérov, kde môžu realizovať ostrú streľbu a ten výcvik tak, ako by mohol aj reálne prebiehať, bez toho, že by ohrozili svoje vlastné zdravie. Celé tieto budovy boli prebudované na spôsob opakovaného výcviku a hlavne s dôrazom na tú bezpečnosť. Takže naše špeciálne jednotky ho veľmi rade využívajú a taktiež sa tu zúčastňujú výcviku aj jednotky z iných policajných zborov Európy. Snáď v tomto roku môžeme povedať, že sa zúčastnili a boli pozvaní špeciálne jednotky z Bulharska, z Českej republiky a z dôvodu neodkladných úkonov, teda zatiaľ máme tu len družstvo alebo dve družstva z Českej republiky. Takže nachádzame sa vo výcvikovom stredisku Lešť, kde práve prebieha medzinárodná súťaž špeciálnych policajných jednotiek, na ktoré sa akreditovalo 12 družstiev zo Slovenskej republiky a Českej republiky. Práve sa nachádzame pred obytným domom, kde bude prebiehať súťaž, ktorá je zameraná na vstupovanie do objektov, kde súťažiaci majú pred sebou úlohu, kde musia otvoriť dvere, to znamená, že musia tie dvere násilím prekonať, dostať sa na úroveň 3. poschodia, kde majú dve bytové jednotky, kde budú musieť vstupovať do týchto bytových jednotiek taktickým vstupom, kde v týchto bytových priestoroch sa nachádzajú páchatelia, ozbrojení páchatelia, ktorých budú musieť zlikvidovať. Takže čo sa týka streľby, ako v tej budove, tak je to odlišné od streľby, ktorá je streľba IPSC, kde nerozhoduje až v takej miere ten taktický postup toho strelca. U nás je rozhodujúce práve to, aby ten tím postupoval vysoko takticky, to znamená 80 až 90% musí byť kreatívny ten tím, rozmýšľať a chrániť aj seba, to znamená, aby nedošlo k nejakej tragédii. Takže v tej streľbe je rozdiel v tom, že používa sa veľmi vysoko kreatívna tá taktika. Áno. Takže nachádzame sa vo výcvikovom stredisku Bravce. Toto výcvikové stredisko je ojedinelé v Európe, ktoré poskytuje širokú možnosť jednak technického lezenia a jednak lezenia v rôznych obťažnostiach, rôzneho stupňa v prírode, kde tie trenažéry, ktoré práve tu máme, tak boli zostrojené, alebo skonštruované, alebo vymyslené, alebo navrhnuté, môžeme si to povedať akýmkoľvek spôsobom, našimi dvomi členmi horskej služby, ktorí priamo sa podielali na tvorbe týchto trenažérov. Vyvrtali tu nekonečné množstvo dier do skal a všetky tie trenažéry, ktoré sú tu, tak z ich rúk sa stali práve jedinečnými. Tieto trenažéry využívajú práve špeciálne jednotky, jednak policajné, jednak vojenské, a v poslednom období je veľký záujem o tieto trenažéry aj zo zahraničných špeciálnych jednotiek. Dnešnou úlohou
na tomto medzinárodnom cvičení je, aby policajti špeciálnych jednotiek, ktorí sa tu zúčastnili, prešli rôzne technické lezenia, ktoré sú vysoko náročné na kondíciu, na telesnú prípravu a na technické lezenie.